naša. Ježiš s dvanástimi zostúpil dolu a zastal na rovine. I veľký zástup jeho učeníkov a veľké množstvo ľudu z celej Júdeji i z Jeruzalema, aj z Týrského a Sidonského pobrežia. On uprel oči na svojich učeníkov a hovoril: Blahoslavení chudobní, lebo vaše je Božie kráľovstvo. Blahoslavení, ktorí teraz hladujete, lebo budete nasýtení. Blahoslavení, ktorí teraz plačete, lebo sa budete smiať. Blahoslavení budete, keď vás budú ľudia nenávidieť, keď vás vylúčia spomedzi seba, potupia a ako zlo zavrhnú vaše meno pre Syna človeka. Radujte sa v ten deň a jasajte, lebo máte veľkú odmenu v nebi. Veď to isté robili ich otcovia prorokom. Ale beda vám, boháči, lebo už máte svoju útechu. Beda vám, čo ste teraz nasýtení, lebo budete hladovať. Beda vám, čo sa teraz smejete, lebo budete žialiť a plakať. Beda, ak vás budú všetci ľudia chváliť, lebo to isté robili ich otcovia falošným prorokom. Počuli sme slovo Pánovo. Začnem dnes otázkou. Môžeme si určiť, v akej dobe, alebo v akých podmienkach a v akom čase prídeme na svet? Áno, môžeme všeličo. Môžeme protestovať proti životu i proti smrti. Ale jednoducho, my sme súčasťou tohto života. A vieme, že teraz žijeme, ale raz budeme musieť zomrieť. A tento náš život sa naplňa občas šťastím, ale aj nešťastím. Alebo prežívame obidvoje. Ale dnes nám Božie slovo nastoluje veľmi dôležitú otázku. Čo je pre mňa, čo je pre nás dôležité? Čo skutočne chcem? Komu dôverujem? Komu môžem veriť? Týmto otázkam sa človek vyhnúť nemôže. Oni sa sami nastolujú. Ale práve dnes, milí bratia a sestry, ak budeme mať vnímavé srdce, potom Božie slovo nám dáva odpoveď. Ako sme počuli v prvom čítaní úryvok z proroka Jeremiáša, Božie slovo stavia pred nás protiklady. A počúvame veľmi vážne napomenutie. Boh hovorí: zlorečený človek a požehnaný človek. V čom spočíva zlorečenie a v čom spočíva požehnanie? Započujeme sa ešte raz do slov proroka. Hovorí: zlorečený človek, ktorý sa spolieha na človeka. Telo urobil svojou oporou a jeho srdce sa vzdialuje od Pána. A z druhej strany: požehnaný človek, čo dúfa v Pána, Pán bude jeho oporou. A zároveň aj žalmista hovorí: blažený človek, čo v Pána skladá dôveru. Blažený človek, ktorý nekráča podľa rady bezbožných a nechodí cestou hriešnikov a ani nevysedáva v kruhu rúhačov, ale v zákone Pánovom má záľubu a o jeho zákone rozjíma dňom i nocom. A potom pokračuje svetopisec žalmista: no nie je tak bezbožný. Veru nie. Bezbožní sú ako plevy, čo vietor ženie pred sebou. Ale na cestou spravodlivých bedlí Pán. Srdca, cesta bezbožných vedie do záhuby. Vidíme, milí bratia a sestry, ako prorok stavia dva druhy ľudí vedľa seba. Človek, ktorý dôveruje Boha a človek, ktorý dôveruje len človeka.
ktorý sa spolieha na Boha, na jeho pomoc, na jeho vernosť a verí v jeho moc, nie je síce uchránený od všetkých ťažkostí, ale si uvedomuje, že žije pod stálou Božou ochranou. Možno, že Jeremiáš tieto slova adresuje aj kráľovi Sedekiášovi. Je tam naozaj u proroka dramatické líčenie. Ako prorok ho napomínal, ako mu ukazoval cestu, aby sa podriadil Bohu a nie človeku, nie ľuďom, nie politickej moci. Ale on sa, kráľ Sedekiáš, sa spoliehal na ľudí, na pomoc z Egypta a práve týmto postojom priviedol svoj dom a Jeruzalem, teda na Jeruzalem, katastrofu. Pretože vieme, ako nakoniec skončil. Utiekol z Jeruzalema, z obklopeného mesta, ale ho chytili na jeruzalemských štepiach aj s jeho sprievodom a potom pred jeho očami vyvraždili celú rodinu a jeho nakoniec oslepili. Čiže to, čo posledne videl, videl smrť svojich najbližších. Tak Nabuchodonozor trestal zradu Sedekiáša, ktorého ustanovil na kráľovský trón. Milí bratia a sestry, podobne aj evanjelium dnešnej nedele poukazuje na dva protichodné postoje. Na jednej strane sú tu na blahoslavení a na druhej strane je tu na adresované ľuďom beda. A pán Ježiš hovorí, že blahoslavení sú chudobní, hladnujúci, plačúci, nenávidení a prenasledovaní. Tí, ktorí jednoducho podľa ľudských meradiel nemajú byť dôvod šťastný a blažený a naozaj, že by boli úspešní. Skôr musia zachovávať a zakusovať veľkú núdzu a pohrdanie. Ale pán Ježiš hovorí na konci, vy sa radujte a jasajte, lebo máte veľkú odmenu v nebi. Lebo ak toto všetko znášajú kvôli Kristovmu menu, kvôli vernosti Bohu, potom Boh je verný a Boha to odmení. A potom zaznieva štyrikrát alebo štvornásobne beda. Beda tým, čo sú bohatí, to, čo sú nasýtení, čo sa teraz smejú, čo sú vychvaľovaní, čiže tí, čo sa tešia z priazne tohto sveta, ale o Boha nestoja. Tým adresuje pán Ježiš slovo beda. Milí bratia a sestry, ako máme chápať tieto slova? Správne iste pochopíme, ako to hovorí Ján, svet svätý, sub specie eternitatis. Totižto v zornom uhle večnosti môžeme správne tieto slova pochopiť. Totižto, ak by sa náš život vyčerpal iba v tejto pozemskej existencii, preto by nám mohla stačiť iba priazeň ľudí a hmotné dobrá tejto zeme. Ale my vieme, že nežijeme len pre túto zem. Nežijeme len preto, čo je telesné, čo je hmotné a materiálne, ale žijeme aj preto, čo je duchovné. My žijeme aj pre nebo. A práve preto je potrebné, aby sme boli vnímaví ku týmto otázkom nadprirodzená. Svätý apoštol Pavol pripomína, že Kristus stal z mŕtvych a preto aj pre nás je z mŕtvych vstanie. Počuli sme jeho úryvok z listu Korinťanom, kde niektorí múdri filozofi povedali, predsa z mŕtvych vstanie nie je možné. Ale ak nie je možné z mŕtvych vstanie, potom ani Kristus nevstal. A ak Kristus nevstal, potom ani my nemáme nádej na večný život. A keď nemáme nádej na večný život, na čo sme tu na tomto svete? Sme horší a z horšej situácie ako ostatné tvory na zemi, čiže zvieratá. Ježíš však hovorí jednoznačne, že on je skriesenie a život. Kto mňa nasleduje, bude mať svetlo života. Čiže zároveň pán Ježiš hovorí aj, že v deň súdu jedni budú skriesení k životu, k Božej sláve a druhý k večnému zatrateniu. A tieto slova berieme vážne, potom sa musíme zamyslieť nad tým, prečo nám prorok hovorí, že blažený muž a zlorečený muž.
Blažený je ten, ktorý žije v súlade s Bohom a dáva úctu Pánu Bohu a kamu náleží. Veď toto je prvé Božie prikázanie. Ja som Pán tvoj Boh. Nebudeš mať iných Bohov okrem mňa, aby sa im kláňal. Ale Bohu sa máme kláňať. Pravému, vznešenému, tomu, ktorý sa zjavil skrze patriárkov, skrze prorokov a najmä skrze Ježíša Krista. Milí bratia a sestry, aké je naše myslenie tejto našej generácie, naše postoje, naše snaženia? Vieme, že na Slovensku od posledného sčítania ľudu sa zmenil počet veriacich, zmenšil počet veriacich o 300 tisíc ľudí. Predstavme si 300 tisícové mesto, to už je veľké mesto, ktoré sa rozhodlo žiť bez Boha na Slovensku. Ateistické mesto, ktoré sa stratilo svoje kultúrne a duchovné korene. Žiaľ, strata týchto koreňov sa rozširuje aj do vnútra cirkvi. Prednedávno jeden vysoký cirkevný hierarcha na západe prehlásil, že cirkev musí mať odvahu zmeniť svoju paradigmu. To znamená, čiže zmeniť základné pravdy a východiska, ktoré po celé stáročia a tisícročia formovali a budovali kultúru podopieranú Božím slovom starého a nového zákona. A teraz sa toto všetko má zmeniť. A ako s hrôzou a s desením sledujeme to, čo sa dneska deje na tzv. V Nemecku, tzv. Synodálnej ceste, kde sa všetko má jednoducho odstrániť a pretvoriť podľa spôsobu, podľa vízie iba tohto sveta. A všetko to, čo smeruje ako si k obetavosti, k úcte, pokore pred Bohom, to všetko sa má odstrániť. Jediné je naozaj iba to, aby človek si užíval. Ale cirkev je živým stromom, živým organizmom a má podobne ako strom, má svoje korene. Vieme, čo sa stane so stromom, ak sa odreže od koreňa. Strom vyschne. Paradigma cirkvi to sú korene. Ježiš hovorí, ja som vinič, vy ste ratolesti, ak ratolest neostane na viniči, uschne a nepriniesie nejakú úrodu. A teraz, keď oni chcú prevrátiť život a prevrátiť svet, že chcú sobášiť vzájomne mužova, žena, že jednoducho nič tam nie je to, čo by bolo záväzne, to, čo bolo vždy záväzne, čo platilo ako Božie prikázanie, to sa všetko má zmeniť podľa vkusu a naozaj žiadostivosti ľudského skazeného srdca. To sa bude Bohu páčiť. Milí bratia a sestry, uvedomujeme si, že naozaj Ježišove slova sú pravdivé. Že ak odpneme tú ratolesť od viniča, od Krista, že ten vinič, že tá ratolesť uschne a že už na nič nie je slúca, iba do ohňa by boli, aby bola spálená. Toto si títo dnešní reformátori neuvedomujú. Milí bratia a sestry, vieme, že tento proces sekularizácie, zosvedčovania a odpadu od Boha trvá už niekoľko storočí. Tu nám môžeme povedať, 18. storočie bolo zvlášť výrazné v tomto boji proti viere, proti Bohu. Kant, filozof, napríklad tvrdil, že človek nemôže poznať objektívnu pravdu, pretože ona v podstate vlastne ani nejestuje. Lebo keď odmietame Boha, tak vlastne odmietame aj nadprirodzený a prirodzený poriadok. Hovorí Kant, že jediným prostriedkom poznania sú empirické postupy, empírie. A preto podľa neho jestuje iba pravda subjektívna. Čiže pravda je čosi relatívne. Objektívna pravda nejestuje. Filozof Hegel išiel ešte ďalej. Tvrdí, že nejestuje ani objektívnosť dobrá. Že ani sám Boh nie je dobrý. Ako keby v Bohu bolo namiešané aj zlo. A namiesto logiky volí dialektiku. Čiže raz môžeme veci posudzovať tak, a druhý zase ona. Na Hegela nadviazal potom filozof Ludwig Feuerbach, ktorý napísal dielo
dielo, podstata kresťanstva. V tomto svojom diele tvrdí, že hmota je jedinou skutočnosťou a náboženstvo prehlásil za ilúziu a popieral, že by existovalo niečo nadmyslového, nadprirodzené. Namiesto viery v Boha propagoval vieru v človeka a náboženstvo humanity. To, čo bolo vlastne presadzované potom na tzv. Veľkej francúzskej revolúcii, keď na oltár dali herečku ako symbol rozumu a človečenstva a tým sa potom kláňali. Vieme veľmi dobre, milí bratia a sestry, že tento proces, tento tzv. Humanizmus a zbožtenie človeka viedlo a vedie aj ďalej k novodobému otroctvu a zničeniu základu ľudskej spoločnosti. Dnes nám, milí bratia a sestry, Božie slovo hovorí pravý opak. Nie človeka zbožťovať, ale vrátiť sa k Bohu. A Boha ako tvorcu a pána stvoriteľa a celého stvorenstva uctievať ako svojho pána a Boha. Jemu zdávať poklonu a úctu. Treba nám jasne povedať, milí bratia a sestry, že táto dnešná doba sa naozaj ocitá vo veľkej kríze. Ešte možno viacej, ako to bolo pred 50 rokmi. Pretože vtedy sa ešte nenastavovali témy, vtedy ešte neodhlasovali parlamenty eutanáziu, ako je v Holandsku alebo v tých severských štátoch. Jednoducho starého nevládneho človeka možno zabiť. Požiada si to on sám a keď si to on nepožiada, tak sa nájde niekto, ktorý to požiada a treba ho odstrániť, lebo zavazia. Čiže toto je ten dôsledok toho zbožťovania človeka, hedonizmu a naozaj bezohľadného, tupého, primitívneho materializmu. Milí bratia a sestry, v roku 1930 napísal Kozmas Flama román, ktorý nazval Athanasius kommt in Großstadt, čiže Athanas prichádza do veľkého mesta. A tam v tomto meste hovorí básnik, to veľké mesto Teilopa, tam Boh, duch, duše, prirodzenosť boli radikálne vylúčení, láska bola degradovaná na sex a vládla iba diktatúra techniky. Priamo ako keby sme videli zrkadlo tejto našej doby. A v tomto meste žije ešte hrstka ľudí, ktorí počuli čosi o Kristovi a nazývajú sa kristiánmi. Ale oni žijú veľkom kompromise s kresťanstvom. A práve Athanas im adresuje tieto slova. Chcete byť deťmi svetla, ale nechcete sa vzdať detstva sveta. Mali by ste veriť v pokánie, ale veríte v šťastie novej doby. Mali by ste hovoriť o milosti, ale radšej hovoríte o pokroku ľudstva. Mali by ste hlásať Boha, ale radšej kážete o človekovi a o ľudstve. Nazývate sa síce po Kristovi, ale skôr by ste sa mali nazývať po Pilátovi, pretože ste samá skazenosť. Pretože väzíte uprostred a chcete byť ako medzi svetlom a svetom. Ste majstrami kompromisu a idete so svetom. Hovorím vám, odíďte radšej do sveta, opuste majstra, ktorého kráľovstvo nie je z tohto sveta. Milí bratia a sestry, keď čítame tieto slova, nie sú skutočne to prorocké slova? Keď svätý otec Benedikt XVI vyhlásil rok viery, povedal, že cirkev ponúka ďalší rok viery, novú evangelizáciu, nie kvôli tomu, aby si pripomínala nejaké výročie, ale preto, že vieru potrebujeme dnes ešte viac ako pred 50 rokmi. Odpoveď na túto potrebu chceli dať pápeži a koncilní otcovia, ktorá je obsiahnutá v dokumentoch. A potom hovorí, v posledných 10 rokoch sa rozmohlo akési duchovné spustnutie.
Čo by mohol znamenať život a svet bez Boha v čase koncilu, bolo možné poznať v niektorých tragických dejných udalostí. A dnes to žiaľ poznávame z každých udalostí okolo nás. Rozšírilo sa prázdno. Vychádzajú z tejto púšte, z tohoto prázdna, môžeme nanovo objaviť radosť viery. Na púšti odkrývame hodnotu toho, čo je pre nás životodárne, hovorí Benedikt 16. v tomto svojom vyhlásení roku vier. Áno, milí bratia a sestry, toto nás vytiahne a vyslobodzuje z pesimizmu, že znovu môžeme objaviť prameň, ktorý sa stane našou životodárnou oázou, kde môžeme obnoviť svoje sily, svoju duchovnú sviežosť a posilniť sa pre zápas, ktorý nás čaká. Máme nielen dojem, ale sme o tom presvedčení, že duch, temný duch si stále viacej podrobuje tento svet a že hrozí, že ho úplne zničí. Ale my si pospomeňme na tieto chvíle, na prorocké slova. Blažený muž, ktorý sa spolieha na Pána, lebo Pán bude jeho oporou. Áno, milí bratia a sestry, otvorme svoje srdce a spoliehajme sa na Pána, že nás neopustí v tomto zápase. A že keď pôjdeme úprimne a z oddania teda prichádzať k nemu a nasledovať ho, že nás posilní, aby sme v tomto zápase aj verne obstáli a vytrvali až do konca. Amen.